Teraz je ešte jedna s Yorkshirom veľmi zaujímavá historka, ale neviem, či je historka je správne, alebo sa hovorí, a neviem, či je to pravda, že boli dvaja susedia a ten jeden mal Yorkshire a jeden mal takého veľkého psa. No a jedného dňa ten veľký pes priniesol takého, no, toho malého Yorkshira zablateného a mŕtvého v zuboch pred dvere. A ten sused mal dobré vzťahy s tým druhým, hovoriť do frasa. Toto keď ten zistí, že toto moje hovado zahlušilo toho Yorkshira, že to bude prúser, sa môžeme odsťahovať, to bude zle. Tak nič iného nenapadlo. Lenže zobral tú chudáka mrcinu, vyumýval ho v sprche, vyfúkal a keď sa bola tma, tak ho položil pred dvere a ušiel. A na druhý deň zvoní ten sused. Čau, môžeš na chvíľu? Tak ten sa spotil, že čo je... Že to nepochopíš. Že tak... Predvčerom mi zdochol pes, som ho zakopal na záhrade a dnes som ho našiel vyfúkaného pred dverami.